Ako si nainštalujem aplikáciu Flexcom? Inštalácia je jednoduchá a rýchla. Zapneš si vo svojom telefóne internet alebo sa pripojíš na Wi-Fi. Otvoríš si obchod Play v telefónoch s Androidom. V iPhone spustíš App Store. Dáš si vyhľadať Flexcom. Ponúkne ti dve možnosti. Flexcard a FlexUp. Flexcard slúži iba na zbieranie bonusov. Táto aplikácia je určená pre slabšie telefóny. S aplikáciou FlexUp môžeš okrem zbierania bonusov získať aj zoznam obchodov v sieti Flexcom. Možnosť sledovať aktuálne ponuky vybraných obchodov a prevádzok. Môžeš telefonovať svojim známym. Klikneš na FlexUp a inštalovať. Akceptuješ podmienky obchod Play alebo App Store a spustí sa inštalácia. Počkáš na ukončenie inštalácie. Opustíš obchod Play alebo App Store. Na ploche sa ti vytvorí odkaz aplikácie Flexcom. Kliknutím na odkaz spustíš aplikáciu. Otvorí sa ti úvodná stránka. V spodnej časti displeja klikneš na QR kód Skenovať. Zobrazí sa ti skener, ktorým oskenuješ QR kód. QR kód si môžeš oskenovať z tohto videa, terminálu v obchode, informačných letákov alebo z telefónu priateľov, ktorí využívajú Flexcom. Najskôr si musíš aktivovať kartu, čiže konto, na ktoré sa ti budú pripisovať bonusy. Ako si aktivujem kartu? V spodnej časti klikneš na Aktivovať kartu. Vyplníš e-mail, kontaktné údaje, doplníš svoje telefónne číslo bez prvej nuly, čiže začneš 9. Doplníš číslo a klikneš na Uložiť. Otvorí sa ti úvodná stránka. Klikneš na heslo Zadať a zadáš PIN, ktorý už bol doručený do tvojej e-mailovej schránky. Klikneš na Dokončiť a konto máš aktivované. Aktivácia prebehla úspešne. Teraz už môžeš využívať všetky výhody Flexcomu. Želám veľa nazbieraných bonusov. Máš svoj obľúbený obchod, kde rada nakupuješ? Povedz im o nás.